Viktor Orbán a jeho vláda predstavili zámer vlastne udeľovať akési víza alebo voľnejšie udeľovať víza občanom Ruskej federácie a Bieloruska, čo z tohto hľadiska je naozaj krok veľmi nesprávnym smerom a skutočne otvára obavy o tom, či Maďarsko môže fungovať v spoločnom schengenskom priestore, pretože tento priestor, ktorý je postavený naozaj na dôvere, že všetci, ktorí do ňoho vstupujú, sú skutočne ľudia prospešní pre Európsku úniu, je takýmito krokmi narušený. Myslím si, že obzvlášť nebezpečné je potenciálne vylúčenie Maďarska z toho schengenského priestoru práve pre tie prihraničné oblasti, ktoré naozaj komunikujú na základe voľného pohybu medzi jednotlivými krajinami, kde obyvateľom Maďarska, ale aj prihraničných oblastí susediacich štátov by vylúčenie Maďarského schengenského priestoru veľmi skomplikovalo život. Preto dúfam, že sa nájde naozaj konštruktívne riešenie, no je to na strane naozaj maďarskej vlády, ktorá provokuje a vymýšľa kroky, ktoré ohrozujú bezpečnosť Európskej únie. A tam nie je možno hľadať kompromis.